Macko Pú je legendárna rozprávková postavička s veľkým srdcom a nie veľmi prenikavým intelektom. Čínsky prezident Xi Jinping má s kresleným medvedíkom problém. Ľudia na internete si už 10 rokov robia žarty z toho, že sa na medvedíka podobá, a to aj mentálne. Čínsky cenzori pravidelne zasahujú proti internetovým vtipom, ktoré prezidenta k maškrtnému medvedíkovi prirovnávajú. Opakovane zakázali aj premietanie filmov, ktorých Macko Pú figuruje. Počúvajte, to je hrozné, akí sú daktorí ľudia takí citliví. No tak dobre, tak je vo vysokej politike. Ja som si pri tej téme spomenula na veľmi dobrú moju kamošku Zuzku. Zuzana sa volá. Keď sme raz v lete u nich grilovali, tak Peter, jej muž, stále robil také narážky, že povedal, že a kde je tá moja húfnica s tým vínkom? A húfnica mesko dnes nie, a stále húfnica. A už keď bolo vidno na tej Zuzke, že už teda má toho dosť, že jej to nepripadá vtipné, tak povedal, ale Zuzička, no tak prosím ťa, veď sa nezlosti, veď húfnica Zuzana, veď to je topka našej zbraňovej, to je, a to predávame do sveta, veď to ja ti nič také zase zle nehovorím. A ona povedala, ešte raz a ti ukážem, ako presne strieľam. Že neprekonala tú srandu, že aby tento sitting tiež... Ale počul som, to už není úplne aktuálna správa, ja som minule čítal, že trošku poľavuje ten čínsky režim, že Číňanom povolili prirovnávať si Jinpinga aspoň ku Kung Fu Pande. Pokročil. No. Súhlasím s tým, že to je stará správa toto, lebo naozaj im to robilo veľké problémy v Číne a preto v rámci medzinárodných vzťahov sa aj trošku priblížili k Rusom a exportovali tohto macka do Ruska. A teraz už to nie je Macko Pú, to je Macko Putin. Len pozor, to len... Ja poznám tie rozprávky, lebo pozerám to sérou, ale to len ten Macko Pú si myslí, že je hlúpy. On reálne vôbec hlúpy nie je. Práve tým svojim zdravým rozumom on dokáže vyriešiť všetky problémy. Čiže vlastne aké ponaučenie z toho plynie? Stačí mať iba červené tielko a od pol pása byť holý. On tak vyzerá, má červené tielko a gaťky nemá. Jaj. Preto to Miško pozeral. No? Ale môžem ťa upokojiť, nie je vidno nič. Nič nie je vidno. No, lebo keď sa tak vypaseš medom, tak naozaj ti potom nie nič vidno. Tomáš aj Ariel pozerá kvôli tomu, len aby náhodou túto videl, ale tie vlasy tam zakrýva, neuvidíš nič. Ja súhlasím s tým, že ten Xi Jinping už sa trošku zmenil, už trošku má aj nadľa. Som čítal s ním minulé také interview v čínskych novinách. A pýtaj, povedz niečo po čínsky. Ja tiež som čítal. Ni hao. To znamená, ako sa máš, by the way. A teda, čítal som ten rozhovor s ním a on sa ho pýtal, ten novinár, že aké má hobby, ako má záľuby. A on povedal, že viete čo, že ja zbieram vtipy o sebe. A povedal, áno, a koľko ich už máte? A povedal, že 2,5 pracovného tábora. Takže...